Nováky zažili počas víkendu 11. až 13. novembra vodnopólový sviatok. Hostili A skupinu Challenger Cupu 2022. Naši chlapci vypadli z Ligy majstrov, toto je v podstate sem sa kvalifikovali, tým pádom sem dostúpili. Požiadali sme organizáciu tohto turnaja, dostali sme ju od Plavecké federácie európskej. Hostíme grécky tým Idraikos, španielské Tenerife, turecký Galatasaray, takže veľmi rukolatívne týmy, veľmi kvalitné týmy, ale sme radi, že máme tu zase vodné polo európskeho Nováko. Celá myšlienka tohto, že hráme európsku súťaž, bola spojená s Ústom Hornec, kde hlavne tí mladí hráči, doplnení Jurom Zaťovičom, Tomášom Bilíkom, majú hrať. Chceme ich motivovať nejakým štýlom, čiže je to veľmi, veľmi mladé mužstvo, ktoré z juniorov. Štyria hráči sú z Hornec Košice, ostatní sú nováčania, takže je to taký mix. Zmyslom toho je zlepšovať a dať priestor mladým hráčom na Slovensku. Turnaj otvorili grécky Idraikos a Tenerife zo Španielska. V zápase veľmi dobrej úrovne Španieli po celý zápas vyhrávali a zaslúžene si pripísali body za výhru 13-10. Na druhý piatkový zápas nastúpili KVP Nováky proti Galatasaray Istanbul. Kombinovaný tím domácich hrá pod vedením dvojice Peter Nižný a Karol Bačo mladší. My s Karolom spolupracujeme bežne, úplne máme perfektný vzťah už dlhú dobu, takže a chalani tiež, áno, je to iné, ale poznajú sa aj z tých kadetských a juniorských reprezentácií, že tam tiež nie je problém. Pokiaľ chceme slovenské vodné polo aspoň troška udržať nad vodou, my inú možnosť podľa mňa ako spolupracovať v týchto ekonomických podmienkach nemáme. Je dôležité, aby mladí chlapci mali príležitosť hrať takéto zápasy. Myslím si, že či Peťo alebo ja, my nemusíme nikomu dokazovať, čo sme v tomto športe dokázali. Preto si myslím, že takáto spolupráca či s Mišom Gogolom je absolútne bez problémov a ide nám ozaj len o šport. Kombinovaný novácky tím držal krok s Turkami prvú štvrtinu, tu prehrali 1-0, ale vo zvyšných hostia pridali k náskoku vždy dva góly a zápas vyhrali 13-6. Sobotný program začal zápasom Idraikosu s Istanbulom. Tureckí vodnopolisti vyhrali 18-15. Večer odohrali nováčania výborný zápas so španielským favoritom. Na výhru to však nestačilo, skúsený súper vyhral 12-9. Tretí hrací deň si Tenerife Echeide poradili s Galatasaray Istanbul 15-11 a turnaj vyhrali. Nováky v poslednom zápase turnaja bohatom na góly prehrali s Grékmi 18-19 a obsadili štvrté miesto.